kamaráti, priatelia, ahojte. Dnes je krásny piatoček, čaká ma ďalšia stužková slávnosť. Dnes aktuálne Košice, Bužňa, Domumenia a tu bude prebiehať celá Stužkovica, takže máme sa na čo tešiť. A v tejto chvíli začnajú prípravy techniky. Pozdravím vás. A kamaráti, ahojte, tak už je všetko pripravené. V tejto chvíli nám už prichádzajú hostia a za chvíľu nás čaká nástup maturantov, kde bude aj plas výdym. Ale ako vidíte, v rámci techniky dnes máme pripravenú videoprojekciu, nasvietenie celého priestoru a ideme na to, čaká nás super Stužková. Ahojte. Bye.